vleky. Profesor dojatý, pri pulte onatý, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami. Prvého sám si daroval, keď v kúte kapela odporne barová hrala tak pomaly, ako by zastali hodiny na vežernách. Chýbajú nám elity, nie sme nimi ja či ty. Veď elitou je každý vec. Stačí, že nie si pokrytec. Možno sa jedna narodí, zistí, jak národ marodí. A možno národ nevie sám, ako sa stávať k elitám.